Ahojte, vítajte na mojom kanáli Fanatik a dnes tu mám opäť veľkú krábicu od Duotsu. Tentokrát tu je model E26, ročník 2025. Oproti minulému ročníku tu je zopár zmien, ale asi je ich aj zbytočne rozprávať, pretože tá 2024 sa už prakticky nepredáva alebo dopredáva. Takže sústreďme sa radšej na to, čo tu mám. V tomto videu sa dozviete o tom, ako to celé zostaviť, pozriem sa na hlavné a základné parametre tohto e-bajku a pozriem sa aj na to, ako to vyzerá vo vnútri, aký je tam ovládač a tak ďalej. No a preveziem sa samozrejme a potom to celé zhodnotím. Neskôr v ďalšom videu tam už bude celková recenzia, dojazd, jazdné vlastnosti a tak ďalej. Takže začíname. V prvom rade sa chcem poďakovať e-shopu Duotsu za dôveru a možnosť otestovať túto E26, ktorá možno, že ani v tom, ako to vyzerá, nemá konkurenciu. Ak vás tento bike zaujíma, a nespomenul som tu úplne všetky parametre, tak v popise tohto videa nájdete odkaz, kde to môžete kúpiť a takisto aj kupón na túto E26. Tak idem to teda odbaliť. Verím, že tá farba vyzerá dobre. Vyzerá to veľmi dobré a precízne zabalené, čo sa mi páči, tak teda idem to celé poskladať a aby som sa na to mohol previesť však. Čo je tu? Pozrite sa na to. Návod, a ten dúfam, že nebudem potrebovať. To je celkom luxusné balenie. Toto je návod k tlmiču. Tento tlmič už asi som aj mal. Pedále, plyn, rukoveď, nabíjačka, čo je tu, multitool, pekne. Fajné nástroje, že? Brandoval si to priamo Duotsu. Zoom predstavec aj riadidla. Celkom dobré značky a Tektro, hydraulické brzdy, som zvedavý, ako to bude brzdiť. A v balení sa nachádzajú ešte gripy na plyn. Ja osobne tento plyn neúplne mám rád, ale je to half twist throttle. Radšej mám plyn na palec, kde by sa zachovali tieto ergonomické gripy, ktoré sú tam teraz, ktoré majú zároveň aj objímku, tie sú lepšie, čiže odporúčal by som rovno si tam dokúpiť plyn na palec, ktorý by ste dali tu, alebo no, kde chcete dať, to je jedno. Odzumuje aj sedlová tyč a ja už teraz viem, že ma bude extrémne bolieť riť. Ale na čo už, budem si musieť zvyknúť. Ak dovolíte, tak ja tam blatníky, tieto, ktoré pribávajú výrobcov, určite dávať nebudem. Možno, že tam dám nejaké tie krátúčké plastové blatníky, aby sa nepovedalo, ale to, čo tam dal výrobca, to sa mi nepáči a neviem, či vôbec tomuto bicyklu pristanú nejaké blatníky. Skôr podľa mňa nie. Takže vymyslené je to tak, že tá matica aj s podložkou, to musím vybrať samozrejme, a až potom to tam dať. Ešte nainštalovať pedále. Ešte tu niečo chýba však, no a to bude určite svetlo a displej. Uchytenie pre svetlo, displej a svetlo. A tu mám najlepšie viditeľný displej na trhu, ktorý dáva Duotsu a OneSport. Ešte aj taká drobnosť ako inštalácia displeja. Ten displej tam má panty vzadu, ten uchyt, takže to nemusíte nejako na silu rvať alebo niečo a pekne to tam zapadne do takého závitukového. Naozaj je to veľmi dobrá tá polohovateľnosť toho displeja, jak si to môžete dať či na výšku, či keď to chcete mať úplne takto. To je niečo neskutočné. Sú to fakt najlepšie displeje na e-bajkoch alebo kolobežkách, aké som doteraz videl. Inak som zvedavý, či aj tento bicykel príde zablokovaný na 25 km za hodinu. To sa dozviem asi teraz. Síce nedozviem, lebo nemám nainštalovaný plyn. Ale ako som už povedal, ja skúsim znova nájsť plyn na palec, namiesto tohto, ktorý tu dal výrobca, ktorý je ten half twist. Pretože on je síce celkom dobrý, ale ak to mám dopasovať s tým druhým gripom, ktorý je tam, tak sa určite bude pretlačať, pretože je gumený. A ja radšej mám tú istotu, keď držím tie riadidla a nie to, že sa mi to začne pretačať, to strašne nemám rád. No a bicykel mám celý zostavený, vrátane svetla.
Vzadu svetlo nemáme, takže tam si to bude treba dokúpiť a dať to na sedlovku alebo neviem, kde by sa to inde dalo dať. Idem pohľadať plyn na palet a vy si zatiaľ pozrite hlavné a základné parametre tohto e-bajku. Kompatibilný plyn na palet som doma nenašiel, takže to zatiaľ nechávam otvorené. No poďme si prebehnúť dôležité veci. E26 má celkovú dĺžku takmer 2 metre, pričom výška k riadidlám je 113 cm a výška sedadla môže byť od 84 po 102 cm. Riadidlá sú od Zoomu a rovnako tak aj predstavec a majú 72 cm. Srdcom e-bajku by mala byť 20A Samsung batéria bežiaca na 48V systéme s celkovou energiou 960 Wh. A do silný 26A ovládač, ktorý vám o chvíľu ukážem. No a v kombinácii s torzným snímačom tu v plnom nasadení dostávame veľmi dobrých 80 Nm. Kvalitný je tu aj motor. Ten je umiestnený v hube zadného kolesa a je od Bafangu s nominálnym výkonom 750 W a v špičke vieme dostať takmer 1500 W. Kvalitné by mali byť aj pneumatiky, tie sú od Kenda s názvom Crusade s terénnym profilom na špicových grafikoch. Fúkať ich môžeme až na 30 PSI, čo jednoznačne pomôže dojazdu. O brzdenie sa postarajú kvalitné Tektro 4-pestíkové hydraulické brzdy a 203 mm brzdový kotúč s hrúbkou 2,3 mm. Dobrú robotu určite spraví 165 mm vzduchový tlmič od DNM, kde si viete nastaviť kompresiu alebo tlmič napríklad úplne zamknúť. A vidlica je pružinová s nastavením kompresie so zdvihom 80 mm. No a zaujalo ma aplikovanie farby na ramenách tejto vidlice. Prehadzovačka bude radiť dobre. Je od Shimano Altus a sekunduje jej 8-stupňové viackolečko s rozsahom 13 až 32 zubov. Prevodník je relatívne malý, má celkom priemerných 48 zubov a sám som zvedavý, ako to bude fungovať vo vyšších rýchlostiach. To, čo na kokpite každého ako prvé zaujme, bude jednoznačne dokonalý displej, ktorý má aj Bluetooth funkciu a je perfektne viditeľný za každých podmienok. A mňa celkom zaujalo efektne umiestnené samostatné tlačidlo pre klakson, ale ten navíjací port už mohol byť C-čkový. Ako svieti to mohutné predné svetlo? Nie zle. Nebude to aspoň oslepovať oproti idúcich, ale mohlo mať trošku širší rozptyl svetla. Škoda, že výrobca sa nepohral s myšlienkou integrácie zadného svetla napríklad. Duoc E26 je rozhodne poriadny macek, váži 37 kg. No a takto to vyzerá vo vnútri a nachádza sa tu pomerne veľký 26 A ovládač. Je dosť aj ťažký a minimum káblom, pretože všetky sú Julet konektory, pekne zasilikonované. On môže mať hádam aj takých 12-13 cm a váži určite aspoň takých 200 gramov. A je umiestnený tamto dole. Keď ste videli všetky základné a hlavné parametre Duoc E26, aj to, ako to vyzerá znútra, tak pozrite sa na to, aká maximálna rýchlosť tu je a ako jazdí tento e-bike a ako je nastavený samozrejme aj ten torzný snímač. Takže E26 to je z maximálnej rýchlosti samozrejme po rovine a test aj toho, ako funguje torque senzor, teda torzný snímač. Veľmi sa na to teším. Najskôr pôjdem iba čisto na plyn. Pozvolný rozjazd. Môže byť. Displejových 37, 39, 40. Ide to veľmi dobre, 44 displejových, stále zrýchľujem. Dobre, 47. 8 skoro displejových. Nie je zle. Na prázdno to išlo 50 aj niečo. Myslím si, že idem tak 45 plus minus. Dobre. Čo brzdy? Môže byť. Ja im dám ešte príležitosť trošku neskôr. A teraz idem s pedalovaním. Uvidíme, čo urobí tých 80 Nm. Prehádzovačka na najťažšom prevode. Podmienky sú celkom dobré. Myslím, že nemám žiaden protivietor. Ani vietor v chrbte.
47,8 až 49 displejových. Tak čo, bude tam aj 50-ka? No asi keď dúknem, tak aj bude. Akože cítim, že šľapem, ale vôbec mi to nevadí. Tých 50 by tam teoreticky mohlo byť. Tá zotrvačnosť pri tých 26 palcových kolesách je vynikajúca a navyše tieto gumy sa fúkajú až na 30 PSI, čo sú v podstate 2 bary. Takže je tam ten priestor na to, že ten dojazd bude väčší, keď to budete mať nafúkané na tých 30 PSI a aj tá zotrvačnosť bude dlhšia. Dobre, mám 20, ja si to pribrzdím úplne. Idem sa rozbehnúť z miesta, áno. Ten torzný snímač, ten zaberá hneď. A na tej 5-ke to je pekne cítiť. Áno. To bude dobré, už sa teším na Bielom kríži, keď pôjdem. Vidíme, čo to tam spraví. Keď máte bicykel s torzným snímačom, tak tam sa budete potrebovať trošku viacej hrať s prehádzovačkou. Tuto je radenie Shimano Altus a radí to excelentne, úplne jemne, príjemne, fakt. Dlho som nejazdil na bicykli s takou dobrou prehádzovačkou, lebo všetky tie čínske e-bajky majú tie najlacnejšie 7 stupňové Shimano prehádzovačky, ktoré sa ovládajú prakticky palcom hore. Toto je o mnoho lepšie, pohodlnejšie, ale asi by sa tu možno že zišla ešte kazeta s väčším rozsahom. Ale paradoxne je, že som nepedaloval ako motorová myš. A to pritom ten prevodník niekto vie ako veľký. Takže klobúk dole na to. Ja sa skúsim rozbehnúť ešte raz. Displejových 44 a pedalujem úplne v pohode, ako keby som išiel na bicykli. Tá kazeta je celkom dobre sprevodovaná vzadu. To ma celkom teší. A nemusím ani hovoriť o tom, aký je tento displej perfektne čitateľný. Mám úplne tmavý výzor. Slnko vlastne úplne na ten displej páli, sviečka. Ja vidím všetky údaje absolútne perfektne. Toto sú najlepšie displeje na kolobežkách, bicykloch, aké som kedy ja videl. Ja sa opakujem, idem sa opakovať 100-krát. Toto je pre mňa osobne veľmi dôležitá vec. Brzdy, tektro, celkom môžu byť a ešte trošku sa potrebujú podľa mňa vybrzdiť. Idem ja na ten svoj nadjazd. Mojím cieľom tohto testu nie je to, že či to vyjde alebo nie, ale aká dobrá zlá kontrola je tohto bicykla práve v miestach, kde sa vôbec neviem rozbehnúť a kde potrebujem mať naozaj tú kontrolu na vysokej úrovni. Ale toto sa mi páči na torque senzoroch, že ja mám nastavený najsilnejší asistenčný stupeň a keď chcem proste ísť pomaly, ja pomaly aj pôjdem. Tak by to malo byť, pretože pass senzor vás okamžite katapultuje do rýchlosti, na ktorý máte ten asistenčný stupeň zvolený. Som na 5-ke, pedalujem úplne jemne, cítim, ako mám každý záber pod kontrolou. Toto je extrémne dobré a je to výsada týchto torzných snímačov. Trošku som si aj prehodil do tej 6-ky, ale v podstate som ani prehádzovať nemusel. Ja cítim každý ten záber, ako to maká na tej 5-ke. A stále to mám pod kontrolou. Ak by som silnejšie zabral, tak ma to katapultuje ešte o to viac a o to rýchlejšie. Veľmi dobré. Ale ja viem, že vy budete chcieť vedieť, ako to je v offroade. No a po mojej prvej jazde som najazdil zhruba takých 22 km, kde som skúšal tú maximálnu rýchlosť, potom to, ako to jazdí s tým torzným snímačom a urobil som 22 km, no a prišiel som domov a začalo to nehorazne vrzgať. Tuto v tejto časti, ako je to zadné odpruženie a ten systém toho odpruženia. No a keď som sa na to pozrel bližšie, zistil som, že sú tam v podstate podložky, ktoré boli natreté čiernym lakom a ktoré sa šúpali. A navyše boli totálne preťahnuté tie skrutky, ktoré tam vôbec nemali byť preťahnuté. Malo to byť dotiahnuté tak, aby tam bola proste určitá vôľa, aby ten zadný tlmič fungoval a prúžil správne. Takže som to musel celé
vyčistiť, tú čiernu farbu odtiaľ ošupať preč. Namazal som to špeciálnou Creek pastou, ktorú používam práve na takéto veci. Trvalo to 2 hodiny, pretože som všetky tieto 3 časti, ktoré sú súčasťou tohto zadného tlmenia, som ich proste musel dať preč, vyčistiť a tak ďalej. Rovno som to urobil aj tu. A čo ma teší, je to, že na týchto 2 miestach vo vnútri je ložisko, takže ono by to malo vydržať tú záťaž pomerne celkom dosť. No a čuduj sa svete, teda ja sa nečudujem, ale možno, že by sa niekto v Číne čudoval, tak tieto zvuky jednoducho zmizli. Ja som veľmi rád, teraz sa môžem plnohodnotne voziť. Ale ešte jeden zvuk otravný ide spredu, odtiaľto. A to je v podstate systém zamykania batérie, ak počas nabíjania chcete batériu vyberať a nabíjať samostatne. A konkrétne je to zámok, ktorý má trošku voľu. Ja neviem, či tú voľu má mať, nemá mať. Neviem, či to prišlo iba mne takto, ale ja som tam dal takú gumenú podložku. Ja neplánujem túto baterku nejak často vyberať. Ak budem vyberať, tak tú podložku dám preč a to je jedno. Dúfam, že takto bicykel prišiel z fabriky iba mne. Ja som to písal výrobcovi, ktorý sa mi za to strašne ospravedlňoval a zlepšia kvalitu výroby, respektíve ten záverečný checklist a hádam, to už nepríde nikomu takto. Ale odporúčam vám pred prvou jazdou si to skontrolovať, prípadne uvoľniť, dotiahnuť skrutky, ktoré sú najdôležitejšie, teda skrutky na motore predu, to si už vlastne vyzostavíte a takisto si skontrolujte aj kľuky pre istotu, pretože už sa mi raz stalo, alebo 2-krát, keď bola uvoľnená kľuka a ja som mal počas jedného range testu problém nájsť adekvátny veľký imbusový kľúč, ktorým by som to doladil. Včera po tej prvej jazde to bol celkom masaker, pretože hlavne tuto zozadu išli veľmi nepríjemné zvuky, to také praskanie, určite to poznáte, keď sa vám dostane prach do tlmičov alebo do toho ústrojenstva, ktoré má na starosti to prúženie. 2 hodiny mi to trvalo, ale ten zvuk je odstranený. Je všetko dotiahnuté tak, ako má byť. Prúženie pracuje teraz o mnoho lepšie a bicykel funguje veľmi dobre. No a spolu s dôvodcom som pozeral na tie nastavenia a pýtal som sa ich, či teda ten tempomat tam je alebo nie. A povedali mi, že v tejto verzii 2025 tam už tempomat nie je, aj keď sa vlastne nastaví, že má byť aktivovaný, čo je trošku možno škoda, ale ja na bicykloch nejako dosť často som nevyužíval ten tempomat, takže mne to ani nechýba. Moje prvé dojmy z vozenia sú také, že som úplne happy. Dokonca aj tá moja prilba od Ruroku úplne perfektne pasuje k tomuto e-bajku. Takže myslím si, že videá s týmto mojim čarovným chameleónom a s touto mojou prilbou budú vizuálne veľmi pekné. No a to bolo všetko k môjmu prvému úvodnému videu s týmto mojim čarovným chameleónom Duoc E26. Určite budete mať množstvo otázok a určite sa nehanbíte a napíšte mi ich do komentára, aby som vedel, na čo sa mám prípadne zamerať v recenzii, aby som to v tom druhom videu zhrnul. A ak vás video bavilo, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTubeového kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek, ale najbližšie s recenziou na E26. Majte sa krásne, čaute.